Dámy a páni, vítame vás na poslednom kvalifikačnom zjazde slovenských olympionikov, ktorí sa pri úspešnom absolvovaní tohto zjazdu môžu dostať na olympiádu do Vancouveru 2010. Čo na to hovorí prvý kormidelník? Adrián Krajňák. Zdravím všetkých našich fanúšikov. Máme pred sebou dosť náročnú trať pri Leviskej vodárni 0-1. Očakáva sa od nás jednoznačne dobrý čas, lepší ako poslednú jazdu. Lepšie ako Američania. Tretia zákruta doľava. Rusi, to sú Rusi. Tretia zákruta doľava je rozhodujúca, lebo tam sa najviac stráca na Po rýchlosti. vonkajšku, Aďo, po vonkajšku. Vonkajším oblúkom to pokúsime sa dať. Môžeme Podato. ísť? Príprava? 1, 1, 2, 2, 3! Stole! Vonkajšok. Strácame rýchlosť, basky. To je ono. Paša! Čas? 1.32! 1.24.